Dobrý deň, vítam vás u nového videa, kde vlastne v minulom videu ste videli, aký som bol proste šťastný. No, takže dneska už ideme trochu k tej realite. Pozrieme, že sa event, tak je dobrý, si otvoríme kapsulu a je ten, keď bude Epic Fest. Ako som vám hovoril, budeme investovať všetko iba do toho. Ja si to na kalkulačke poctivo, ako to treba rátať poctivo na kalkulačke, tak si to pekne prerátame. Jasné, že si to prerátam. Bo potom, to už není poctivosť pre mňa. No, priznám sa, z hlavy to neviem, tak preto si to vyrát. Ako si mohli minulej časti vidieť, tak som normálne vylepšil tieto na 10. No, neviem, keď dostanem novú mačku, do tých ani až tak nebudem investovať. Ja budem skôr do takých tých uberok. Sprérok a tak. Takže ako vidíte, porážame Čínu. Táto čínska Z, presne, už tu máme aj toho využijeme na teacher pamäť. Ak ho porazíme na prvý raz, tak mi prosím, chcem mať dovtedy aspoň, no, dáme si 20 odberov, čo vy na to? Takže dostaneme novú mačku. Neviem akú, pozrieme si. A to bude Actcat. Takže počkej, toto je Mechoke, Machová mačka, Vol mačka, ale sekerová mačka. Tu si dáme hneď na 10. U nej tiež nebudeme šetriť. Ako u každých iných vecí, no. Sa vám priznám, pri ničom nebudeme šetriť. A to už je môj život. Aj pri tomto. Toto som taký šťastný, že sa mi to proste podarilo. Ja som ani nevedel, že sa mi to ako porazí. Proste ja som taký rád. Takže máme tu teraz asi Browcat. Browcat. By som skôr ako Sword, keď čakal, alebo keď má meč, nebe? Skôr taký rytier mačkovitý, alebo tak. Ja neviem, proste je to Battle Cats. A ja som taký rád. Toto Battle Cats je super. Takže máme tu Taliansko, nejaká zlatá väža, ako keby tam boli nejaké tí poklady. Proste teraz všetci hidujú. No dobre, takže je tu nejaký had. Zas a pes, vy viete už, sa staré časti videli. A ich necháme, XP, proste, toto a nejaký začiatočník, čo hrabeš ma, to odkiaľ má. Je to moc, nezabúdajte. Hej, nezabudnú, proste ja sa to snažím, dneska by som aspoň toho hrošíka porazil. Kolumbia, čo je? A tam už budú asi títo pajkovia. A my si pozrieme, že dneska ako za event, aby som to otvoril na Epic Fest. Dajte mi prosím like, odber, zvoneček. No proste ten had sa vlečie nejak. Ja som taký šťastný. Toto. Áno, viem, budúca video to už nebudem spomínať. A ja som tak bol pri tom na zúraní. A normálne sa to stiahne, lebo vtedy táto aplikácia môže obsahovať vírus. Aj táto nie. Je to Battle Cats. A napíšte mi do komentáru, či by ste vy chceli vedieť, ako stiahnuť tento mod. Urobím to na videjko a vy všetko budete mať podrobne. Ja sa to pokúsim pre vás urobiť také video. Dúfam, že ma pochopíte. No, uvidíme sa potom potom vám to aj poviem, keď tak nejako zhruba, bo teraz možno bude každý deň nové videjko bude vychádzať. Ako ste si mohli všimnúť, táto mačka, som zistila na internete, je silnejšia ako tí pajkovia, takže ona by mala poraziť dokopy až 3 pajkov. A po jednom raze, nie keď budú 3 na ňu. No, takže dáme si tu zo pár míčildíkov. Asi 750 životov. Ja mám 18 000. Som myslel, že aj Basecamp má ten nejaký mod. Napíšte, aký mod by som si mal siať. Proste toto nebudem nikdy. Toto legendárne. Toto bude. Prosím, nech to bude aspoň za rok 18 000 hodnoty. Ak mi to dáte, tak natočím to, čo budete chcieť vy. Takže dostaneme sme 7250 a novú mačku, ktorú si vylepšíme. Lebo to by som nebol ja, že by som ho nevylepšil.
Je to táto, hen tam sa nebudem nič kúpať. Je to crosscat a teraz to bude také dve sekcie lexcat. Celkom hnusný názov, ale tak čo už. A o chvíľu ideme minúť milión. A čo 99 miliónov nerobí problém. A už ideme na hrocha. Proste ja som netušil, že teraz ako hrocha budem porážať s toľkýmto počnem. Dobre, takže dáme si tam machoket, volket, toto budem volať. Jakcké, sekerovú mačku, budeme sa aj tak volať. Toto budem volať stále krosket. Proste toto porážim je podľa mňa ako nič. Podľa mňa nebude robiť problém, možno, ja nehoviem, ja mám nič neviem, že mi to nebude robiť. Možno mi to bude isto robiť problém. Bam, bam. Teacher, bam. Proste teacher, bam, bam. A prepáčte mi, že je to bez zvuku. Sa mi kazí zvuk, nebojte, budúce video bude so zvukom. Hej, aj v minulom videu sa mi to pokazalo. No to sa nepokazalo, to som naschvál v minulom videu, lebo aby som vám povedal, aká príležitosť sa. Aj teraz sa mi pokazil, nebojte, ja to napravím. Hej, netreba sa. No, už umeral, počkaj, to ako mám armádu, proste. Som ani nevedel normálne, že tu už mám toto. Dostaneme prvý zlatý tiket. Som zvedavý, čo mi sa opáči. No, není dobrý, možno by som to nehal aj na to. Mám celkom dosť týchto... Ako to mám byť? Keď budovať to. Ach, moc blbosti. Takže no misiu jasne normálny tiket dostane. Každodenná odmena. Dostali sme za porazenie Japonska. Dostali sme 3000 expo. Také smiešne na moju počet aj. No takedy tomu tak nebude, lebo si ich miniem. Podľa mňa to ide strašne rýchlo. No, lebo ja som proste taký známy, že minám všetko. No, ja mám proste takú povedať, ja nedokážem proste vydržať, aby som na to neklikol. Tak mi napíšte, ako to spraviť. Takže ďalší rare ticket, jeden leadership. Tvoríme si to a možno by som to aj na mega opening v Uberfesti otvoril. Takže máme tu power. No to môže. Dáme si to ako tu. Potom som zvedavý, čo bude mať ako... Podľa mňa sa mi moc dariť nebude. Lebo ja proste... Ste videli, mne sa vôbec tej serke nedarilo. Dúfam, že tu to bude inak. Ako isto mi musí z týchto keď budov niečo padnúť, bo ja to utratím. Všetko proste. Ja to... Verte, vy uvidíte proste mega otváranie. Proste na takmer nikde poznáky som, ale no, vidíte. No, teraz si to dáme znova na level 10. A teraz už minieme na to 1 milión, takže dúfam, že vám to až tak vadiť nebude, bo mne nie. No, mne je to až hrozné. Teraz na tomto utratím. A tak doví. Takže potom sa uvidíme u nového videa. Ako som vám povedal. Tak, dovidenia.